Je to tam, sme tam. Našli sme to. Je tu toho viac. Tento súbor je pomerne veľký. Presne, pusť to. Má to pokračovanie? Má to niekoľko hodín. Prejdeme si, čo je tam dokonca. Prosím. Noro vypol kameru? Toto je dostatočný dôkaz. Noro muselo tej kamere vedieť. Presne vedel, kam siahnuť. Toto je marenie vyšetrovania. Je to jasné. Noro je na druhej strane. Musíme ho obviniť a postaviť mimo službu. Vzal kameru z miesta činu. Môže sa brániť tým, že neveril Hane. Lenže o tej kamere nikomu ďalšiemu nepovedal. Zistili sme to až teraz. Dobre, to by musel vysvetliť, ale čo ak sa mu to podarí? Ak chceme mať istotu, nasaďme na neho sledovačku. Dobre. Aký postup navrhuješ pri Richtárovi a Vdoviakovej? Čo najskôr ich oboch vypočuť. Najlepšie hneď ráno. Môžeš upozorniť ich právnika? Určite.